Dobrý deň, ako vidíme, prípravy na vyprosťovanie lokomotívy, ktorá je zbehnutá v neprístupnom teréne s hmotnosťou 54 tón a nevieme presne, ako je poškodená na boku, ktorom leží. Takže akorát vidíte začiatok prác. Terén bol veľmi strmý, mašiny vyprosťovacie sa nám v podstate nepodarilo nejako moc dobre ukotviť, nakoľko sme nemali sa do čoho zachytiť, boli tam iba kolejnice, ktoré sme nechceli poškodiť. Tak ako vidíte, prvé kroky začala robiť lokomotíva, ale museli sme následne potom zastaviť, ako budete vidieť v ďalšej časti, nakoľko sme mali zapichnuté železa v lokomotíve v streche a osvách, ktoré nám robili kotvu. Jednotka, trojka, čakajte príjem. Jednotka, potiahni príjem. Stoj! Jednotka, stoj. Poď na kolejach, zas. Peter, predok. Auto. Jednotka, potiahni kúsok, príjem. Čo ideš teraz robiť? Tunak, ako máš ten nárazník, za nárazníkom tam je diera. Áno. Tady sa dá uviazať a podľa všetkého biele lano si uvoľníme.
Tu nás sme si museli spraviť núdzové schody, alebo v podstate kvôli bezpečnosti. Potrebovali sme sa dostať do spodnej časti lokomotívy, kde sme potrebovali odpáliť železá, ktoré nás veľmi brzdili, ktoré sa nám zapichovali o svah skaly a nám to bránilo v tomto vyprostení. Čiže je vidieť akože súhra chlapov, ktorí sa zúčastňovali tohoto vyprostenia, že bolo to náročné aj pre pracovníkov, nakoľko všetky tie reťaze a všetky tie časti, ktoré sme museli posúvať dole, boli veľmi ťažké a šmýkali sa nám a spadali kamene, čiže museli sme si dávať obzvlášť veľký pozor. Ja idú k tebe? Sem. No, super. Dobre, nechaj tak, super. Skuterek už nemáte, čo? A tieto potrebujem tu uviazať. Môžeš ťahať vás tu! Kde to ideme, kade? Tuto je diera, tady tu hore, len dole sú chalani, tak ja sa nechcem posunúť dole, lebo padajú kamene. A tam pôjde čo ďalšia kladka na viak? Áno, moci si treba ísť na bezpečnosť. Takže je problém. Dobre, ja idem odpati k tebe. Dobre, a Jožko Gonda nech príde ako paliť, hej? Či príde? Či Jožko Záruba. Či to palo odpáli. Nemám to ani príbu, nemá to nič. Tak budeme ťahať, Jožo ide. To nám môže pohľať. Dobre, super. Tento koreň ešte možno. Takže po odstránení určitých častí odpálení, ktoré boli smerom do svahu, sme pokračovali vo vyťahovaní. Ako vidieť, rotátor, ktorý vlastne s dvomi hornými navijakmi lokomotívu pridvihoval a hlavným navijakom priťahoval k sebe. Po pravej strane je vidieť AV15, ktorá vlastne robila istenie a ešte následne po pravej strane bola ďalšia AV15, ktorá robila istenie kvôli pretočeniu, nakoľko bolo vysoké ťažisko a lokomotíva mala tendenciu sa začať kotúľať dole svahom. Po ľavej strane vidíme ďalší vyprosčovák AV15, ktorý robil opačnú stranu istenia a v zápätí vzadu sme mali ešte jednu AV15, ktorá nám robila ako tzv. Rezervu pre prípad, keby nám niektorá zlyhala. Takže postupne sme išli po centimetroch, smerovali sme hore. Bolo to veľmi náročné z toho dôvodu, že nebolo sa kde ukotviť. Nemali sme sa akože o čo zaprieť, alebo vpredu sme nevedeli si dať ešte ďalšie vozidlo, nakoľko sme mali 14-metrový priestor a strmú skalu. Trojka ešte potiahni kúsok. Teraz príjem. Trojku, my sa ťahali.
Rozumel. Trojka to sama vyhrá, ale musí pripinúť na trojke, keď ľudí sedie tam. Tak možno, on vyhala, keď sme potáhali. On bude vyhrá, to je on. Vyháňa trojka. Chalani, prosím vás, jeden krompáč, aby sa nám tam do tej kladky nenabral oný. Vidíš? Hej, dobre, idem sa. Krompáč je... Jednotka, môžeš teraz? Dobre, čakáme. Jednotka, trojka ťahá. OK, jednotka, ťahaj. Trojka sa šponuj, nulka a štvorka tiež. Tu už je vidieť, ako dostávame mašinu na hranu kopca. V podstate musíme ju nasmerovať tak, aby sme ju dokázali. Lokomotíva, ktorá mala 17 metrov do priestoru, 14 metrov, čiže vlastne preto sme začali už zatáčať na ľavú stranu, po ľavej strane, aby sme vedeli ju prisunúť k železničnému žeriavu ADK 70. Čiže, ako vidieť, teraz momentálne porada pri činnosti, ktorú akože budeme premiestňovať reťaze, aby sme sa dokázali zatočiť. Trojka zaber. Trojka, ty to doťahuj. Toto tam dostanem asi. Dole, kam, kde? Čo? Dole ideme na trojku. Drak potrebujeme. Drag winch za trojku. Počkaj, nie. Počkaj, Peťo, vydrž, ja to hodím dole. Skúsim toto, či dáme, lebo tam není toľko priestoru. Teraz to tam nehodí. Po schodoch, poznávam po schodia. Jaj. Čakaj, ale tak potrebujem aj toto. Druhá jedna záber. Trojka, ty to máš ponoť. Druhá jednotka, zaberte.
Trojka, záber. Peter! Jednotka uvoní a postavíme to dopredu príjem. Tu pokračujeme vo vyťahovaní a točení na stranu, nakoľko už sme tam mali ADK 70 a už sme počítali s tým, že nám podľa všetkého mala pomôcť, len ako náhle ADK 70, to je 120 tónový kolejový žeriav, sa zakotvil, tak ako náhle spravil vychýlenie ramena na 30 stupňov, ho automaticky vyplo kvôli tomu, že nebol stabilný podklad a tam dosahoval pri 14 metrov výsu 36 tón, takže nebolo možné ešte to ukotviť. Čiže preto sme museli zase previazať všetky laná, prekladkovať a pokračovať vo vyťahovaní hore. Ako vidíte, tie AV-15 v podstate nemajú rycie patky, nemali sa za čo zachytiť vyslovené, bolo to iba o tom, že sa stálo na brzdách a boli hranuli vlastne, alebo tzv. Podvaly pod kolesami, ktoré nám akože pomáhali udržať tie vozidlá hore na tom svahu. Takisto je určitý záberov vidieť, ako rotátor zaboril celé nohy do tohoto podlažia, ktoré bolo maximálne nespevnené. Dobre, trojník 0, záber, trojník 1, záber. Dobre, coj, nulka, coj! Dobre, 0 stačí. No. Ty kokos. A vrátime sa sem. Suka, blať. Dobre, daj sem dole. Hej, to zelené mi dajte. Nepotrebujete ten zelený. Ešte poď. Kokot. Dobre, je. Pichni si. Dobre. Daj vlas. Trojka, tu došponovať láno, príjem. Nejdeme žať, iba došponujeme. OK.
Teda čo najkrajšie, alebo? Najdlhšie. 4-5 od konca. Stále tak väčšinou. Dobre? Potoč si to takto. A to nejako završíme celé. Tým žeriavom to mal trošku šikmejší ťah, že by to si odvinul rameno. Len on včera hovoril, že na tom žeriave najslabšie čo je otoč. Dobre. Že on keď sa aj možno že otočí a tak skúsi, že vráti. Skočí mu naspäť. Tak potom Vidíš, že aj teraz ide, že chce dať do boku, ale... Ale teraz vidíš, že ho vlastne brzdí. Keby aspoň dal ramena, vytiahol hore ramena, troška sa otočil a vrátil sa. Ja som hovoril včera, jediné čo by bolo dobré, akorát je vidieť, ako prevazujeme si lana a stabilizujeme to na ADK 70, na kolejový žeriav, ktorý vlastne v rovnom smere nám už to dokázal podržať. My sme dávali bočné ťahy, aby sme začali preklápať túto lokomotívu smerom dole, aby sme ju začali smerovať, nakoľko všetko celé ťažisko v podstate bolo ešte stále dole svahom, motor aj generátor boli na strane ešte svahu, čiže nejako sa aj moc nechcelo. Následne sme previazali to za stred a s dvomi lanami navijáku z ramena sme si ju smerovali vlastne na správne miesto a zadným dragvinčom sme uťahali do hornej polohy. Tak on sa tam celé prekacuje. Tu ako je vidieť, tá lokomotíva mala stále tendenciu sa otáčať smerom na strechu, nakoľko to ťažisko bolo smerom dole, preto sme to museli takýmto systémom fixovať a natáčať v smere. Aj zelené lano cez tú vidlu, pre on tie tlačí tú vidlu otáčali doľava. Peter, zelené lano, sme o vidlu.
tie otázky som fotil. Dobre. Biele! Podľa mňa, aby sme sa vzdialili od nášho auta. Hej, hej, hej! Hej! Tu je vidieť, ako vlastne sme tej Žieriavo ADK 70 sa to podarilo dvihnúť a s tým, že rotátor vlastne dorovnával ťažisko a postupne sme sa točili do priestoru, aby sme ho dostali na zem a naklopili pred otočením. Dobre, môžeme už je trojka tam, kde má byť. Tu je vidieť, ako tá ADKčka vlastne nám točí s tým a my to dorovnávame. Následne sme ju položili na bok a čata železničiarov odpálila všetky spodné časti, ktoré budete vidieť, že sa odpálili a následne došlo k prevráteniu tejto lokomotívy na spodnú časť podvozku, ktorá bola otrhnutá pri dopravnej nehode a následnom zrovnaní. Tu je vidieť, ako vlastne sme ju otáčali na tú spodnú časť už po odpálení a pripravovaní na transport. No, tuto sme si povedali, že už dá sa povedať, že je to vyhraté, máme to hore, že už to prevezme ADK 70 lopťažný žeriav
A ako vidíte na fotografii, rozbitá časť, po ktorej sme to ťahali, takže vlastne ona nám robila odpor a preto sme nemohli ani v podstate predpokladať a vypočítať, nakoľko sme to predtým nevideli, že sú tam tak strašne veľké otvory, ktoré vlastne naberali tú zeminu a brzdili nás o tie skaly. Tu nám prišlo k následne už k otočeniu a tu nás sme zdvíhali, nakoľko sa rozhodlo, že lokomotíva sa nebude rozpalovať, ale že sa naloží celá na pristavený vagón a bude pokračovať do Košíc. Čiže vlastne tu sme pomáhali tej ADKčke, nakoľko na tú vzdialenosť tých 54 tón nedokázala zdvihnúť. Tak sme sa spoločne podelili o váhu. Sice bolo to dosť náročné, nakoľko sme nemohli vystrčiť zadné opory a ako vidíte, dosť nás to dvíhalo, ale podarilo sa nám ju dostať na tento vagón. Preťažení sme neboli, ale proste vzhľadom na to, že bola slabá stabilita, tak nás to dosť dvíhalo. Ale všetko dobre a bezpečne dopadlo. No a tu už je v podstate sme nad vagónom a už udávame do polohy, aby sa dala ukotviť a následne, aby mohla pokračovať na cestu do Košíc. Takže asi takýto stručný prehľad o našom zásahu v tomto ťažkom teréne. Bolo vidieť, rotátor si síce s ťažkosťami, dá sa povedať, ale hravo v úvodzovkách zas pomohol, poradil. Keby sme vedeli sa zastabilizovať lepšie, určite by to bolo kvalitnejšie a rýchlejšie vytiahnutie, nakoľko bola situácia taká, že sme nechceli poškodiť kolajnice, aby sa dala posunúť celá doprava o to rýchlejšie než poškodenie kolajníc.